žiadne tie stupky sa nedejú. A nedejú. Jaj. A nedejú. Kľud je dneska. Ale peša. Sledujú peša. Do protismeru, sledujú. Čo robí? Kunto? To je o čo si pamatujem, vôbec? Si to dá rieklo, čo to sa mi snad sníva? Toto ne. Ja som išlo. Čo sa dá to byť? Ohohoj, tak toto. Ja, chlapec. Mám na mojej zábavy. Toto ne. Ide panáče. Počkaj, teraz ideme v akcii. Ja môžem. Týpek odpadne. Nedobieha.